Čo bude mať najväčšiu hodnotu v ére AI? Produkt, zručnosť, logo, web? Nemyslím si. AI ti dneska za hodinu dokáže skopírovať čokoľvek, tvoj software, produkt, web, logo. Za hodinu dokáže mať konkurencia to, čo máš ty. Tak čo bude mať tú hodnotu v ére AI? Bude to značka. AI ti nevyrobí dôveru zo dňa na deň. Značka si konzistentne a dlhodobo buduje dôveru. A to je tá veľká hodnotná vec, ktorú ti AI nenahradí zo dňa na deň. AI ti môže vytvoriť rovnaký produkt, software, web, čokoľvek, ale na druhý deň je z toho len ďalšia tuctová značka. Takže to, čo bude mať hodnotu v ére AI, bude práve značka. Práve to budovanie značky bude mať ešte väčší zmysel. Možno sa už nestretneme, tak ak ťa baví téma budovania značky, daj follow a vidíme sa v ďalšom videu.